Muti, prečo si na mne zavolal, že prídeš? Niečo by som prichystala. Ohňostroj a striptérku, ne? Ale Sergej. Chcel som vás prekvapiť, mami. Daliborko, toto je to najlepšie prekvapenie, aké sme si mohli želať. Však, Svetlanka. Na kolomaše rozlej. No, veď si pozrite tie drobnosti, čo som vám doniesol. Vidíš, toto je úžasný syn, stále na nás myslí. No, uchvátny, ne? A pol roka vyplakáva, že ti ani nezavolá. Sergej, prosím ťa, prestan žiarliť na brata. Je úspešný, vzdelaný. A na rozdiel od teba sa vie postarať o rodičov. Presne po tomto parféme som túžila, ďakujem. Bože, a toto vínko, pozri, francúzsk. Výberové. No, výberové, vybraté za 2 eurá zo supermarketu, nie? Bože, toto bude buket. Bráško, aj pre teba mám niečo. Tak toto máš rád, čo? Nechaj, neverím, že si zase skočil na tento starý fór už 20 rokov. Tak to vyzerá, bratská láska. Idem niečo prichystať, určite ti po ceste vyhľadnú. Ja otvorím to vínko, toto musíme osláviť. Pomôžem ti, mami.